Vítajte späť v našej sérii výukových videí iMonitor. V tejto epizóde vám ukážeme používateľské rozhranie ponuky navigácie, ktorá vám umožní naplno využívať výhody presného poľnohospodárstva. Šedá šípka na mape na obrazovke predstavuje vozidlo. Lišta za ním predstavuje pripojené náradie a jeho pracovnú šírku. Obe sú spojené čiernou čiarou. Ak chcete zmeniť rozsah informácií zobrazených na mape, môžete vykonať nastavenia v ovládacích prvkoch zobrazenia. Z pravej strany môžete pomocou príslušných lúp zväčšovať a zmenšovať obraz. Tretie tlačidlo umožňuje prepínať medzi tromi režimami zobrazenia mapy. Severný pohľad, pohľad zhora a perspektívny pohľad. Ďalšie tlačidlo umožňuje zobraziť alebo skryť všetky prvky okolo vozidla priamo na mape, ktoré sú rozdelené do tzv. Vrstiev. Ťuknutím na tlačidlo otvoríte výberový zoznam. Tu môžete vybrať viditeľné vrstvy. Aktívne vrstvy sú zvýraznené bielou farbou. Ak ste vybrali alebo vytvorili úlohu, môžete upraviť aj ďalšie nastavenia. Teraz má zoznam vrstiev mapy ďalšie polia. V hornom poli môžete vybrať zdroj informácií o mapovej vrstve. Tento zdroj určuje, ktoré informácie sa zobrazia. Ak chcete zmeniť zobrazenie, môžete použiť tlačidlá so šípkami alebo ťuknutím na stred otvoriť rozbaľovací zoznam a vybrať požadovanú možnosť. Okrem toho si môžete vybrať úroveň krytia. Okno konfigurácie úrovne umožňuje pridať alebo zrušiť výber ďalších vrstiev pre optimálne prispôsobenie. Štandardné pokrytie, ktoré je vždy zobrazené zelenou farbou, predstavuje spracovanú oblasť, a teda aj záznam úlohy. Ako náhle je pruh náradia zelený, vytvára sa krytie. Okrem toho môžete zobraziť aj mapy pre variabilné riadenie dávky a aplikačnú mapu. Tieto mapy ponúkajú farebné intervaly, ktoré si môžete vybrať podľa svojich preferencií. Podrobnejšie sa týmto možnostiam budeme venovať v ďalšom výukovom videu. Prejdime na ďalšie tlačidlo v ovládacích prvkoch zobrazenia. Posun mapy. Ak ručne posuniete mapu jedným smerom, napríklad pre rýchle zobrazenie detailov, môžete jedným kliknutím vycentrovať pohľad na vozidlo. Nasleduje tlačidlo uzamknutia navigácie. Týmto spôsobom deaktivujete navigačné línie a nahradíte ich virtuálnymi značkami. Všetky podrobnosti o tom budú vysvetlené v ďalšom videu. Poslednou funkciou je režim výberu. To vám umožní vybrať prvky priamo z mapy. Krátkym stlačením a podržaním tlačidla na mape sa aktivuje režim výberu. Potom sa ikona zvýrazní zelenou farbou a posun mapy sa uzamkne. Potiahnite prstom po položke. Hneď ako sa označí, môžete prst zdvihnúť. Teraz, keď ste sa zoznámili s ovládacími prvkami zobrazenia, prejdime k pravému navigačnému panelu, kde sú umiestnené všetky nástroje ponuky navigácie. Horné tlačidlo je tlačidlo úlohy. Toto tlačidlo nahradilo predchádzajúceho asistenta pre vytváranie úlohy. Pomocou tohto tlačidla môžete vytvoriť, pozastaviť, zastaviť a pokračovať v zaznamenávaní úlohy. Pomocou ďalších tlačidiel na paneli nástrojov vstúpite do ponúk, ktoré umožňujú rýchly prístup k rôznym funkciám bez nutnosti prepínania do iných okien. Môžete tak mať vždy prehľad o svojej mape. Nájdeme tu nasledovné ponuky: ponuka polí, ponuka úloh, ponuka navigačných línií, menu skupiny navigačných línií, ponuka možností riadenia, ponuka kalibrácie. Týmto končíme náš všeobecný prehľad ponuky navigácie. Objavte aj naše ďalšie videá, v ktorých sa dozviete užitočné tipy a triky o iMonitore.